bosnianské mesto na pobreží Jadranského mora, kde sú poškrtané všetky nápisy v cyrilike alebo teda v azbuke, čo tiež je istým spôsobom prejavom nenávisti. Domácich som sa pýtal, že prečo je tomu tak, tak samozrejme tie jazvy z vojny sú ešte pomerne veľké a napriek tomu, že Neum nebol centrum nejakých zásadných bojov, ale tá nenávisť voči Srbskej republike alebo Republike Srbskej, keď chceme, je v tejto časti Bosny a Hercegoviny pomerne veľký. Čiže chce to naozaj veľa času a chce to, aby sa možno Európska únia ďaleko viacej zasadila k tomu, aby sa najmä mladšie generácie prestali nenávidieť, pretože tie jazvy sú, ako som povedal, veľmi hlboké. A to sa rovnako týka Bosniakov, to sa rovnako týka Chorvátov, ale týka sa to rovnako aj Srbov, ktorí, ako ste správne naznačili, sú veľmi aktívne podporovaní Ruskom. A do istej miery je to akási zrážka civilizácií v tom Sarajeve, je to viditeľné, ale možno až tak nie v Sarajeve ako na niektorých iných miestach v Bosne, kde naozaj je až nepriateľsky vnímané to, že tu končí Republika Srbská a tu už začína tá správa bosnianská, takže nemal som najlepší pocit, ale zase nemyslím si, že tá situácia by mohla byť až taká vážna, ako by sa na prvý pohľad zdalo. A naozaj uzavriem to tým len, že nové generácie musia mať k sebe podstatne bližšie, žijú na jednom území a to, aby k sebe mali podstatne bližšie, to je našou úlohou. A myslím si, že oni sa takisto sami sústredia skôr na budúcnosť a tú budúcnosť vidia v spoločnej Európe, pretože dnes unifikovať Bosnu inak, ako je vstupom do Európskej únie, je v podstate nereálne. Už vzhľadom na to, aký má komplikovaný politický systém, o tom sme mohli urobiť jednu celú prednášku. Ďakujem za odpoveď. Ešte chce sa vyjadriť pán Boh. Ďakujem, bola to možnosť. Pán kolega smeroval tú otázku. A naozaj ten Balkán, tu by som chcel zdôrazniť, ako všetko so všetkým súvisí. Balkán sa môže ocitnúť v obrovskej nestabilite, ale ja si nemyslím, že v prvom rade kvôli náboženským a kultúrnym rozdielom, lebo tie sú častokrát iba využívané na geopolitické záujmy. Pretože rôzne kultúry dokážu fungovať v celom svete, pokiaľ tam nie je nejaký geopolitický záujem veľmocí, ktoré potom podporujú celou propagandou nejaké náboženstvo. A to je práve ten konflikt civilizácií, o ktorom hovoril Samuel Huntington, ktorého maximálne odmietam, pretože to bolo práve využité Bushovou administratívou na to, aby ukázalo, že áno, my, kresťanský svet, ideme bojovať proti islamu. A to je práve to zneužitie tejto ideológie. Takto to vôbec nefunguje. Nám sú vždy geopolitické záujmy, častokrát veľmoci. A hovoríme o Balkáne, kde, teraz pozor, sociálno a ekonomický rozmer, ktorý je pre mňa ako najväčšie vraždy podstatný. Keď vám klakne Grécko, to bol veľmi aktuálny problém Brexitu, gréckych bank, tak vám klakne celý Balkán. Pretože Grécko funguje v tom regióne tak a dominantne, z hľadiska financií, z hľadiska hospodárstva, asi ako Rakúsko funguje v tomto regióne. To znamená, mnohé finančné domy v Macedónsku a v ďalších krajinách Balkánu by mohli rovnako klaknúť, keď necháme Grécko